Pán poslanec, včera zasadala komisia pre školstvo, kultúru, mládež, šport a verejný poriadok. Preberali ste aj kurty, ktoré už rok fungujú a rok na nich môžu krupinčania tráviť svoj voľný čas. Tak bol to bod, ktorý bol doplnený do pôvodného programu. Išlo len o informáciu vlastne o momentálnom financovaní tenisových kurtov a ich správy a organizačného poriadku ohľadu, ohľadom tenisových kurtov. Túto správu nám predniesla pani inžinierka Murinová, doplnil ju pán poslanec Selecký ako predseda tenisového klubu. Tam vlastne sme len prijali nejako, alebo zobrali na vedomie túto správu a dali sme si za úlohu do najbližšej komisie a teda do riadneho zasadnutia Mestského zastupiteľstva júnového pripraviť, pripraviť po debate s ďalšími zainteresovanými nejaké, nejaké zoficiálnenie toho organizačného poriadku, akým spôsobom bude môcť aj verejnosť si objednávať tenisové kurty a akým spôsobom bude financované aj teda tá správa, správa tenisových kurtov. Bliže sa dní mesta Krupina, kedy sú oceňovaní významní Krupinčania, ako to bude tohto roku. Áno, tento rok znova prebehne slávnostné mestské zastupiteľstvo pri príležitosti Dňa mesta, mesta Krupina a tak už ako sme informovali občanov, mali možnosť podávať návrhy na jednotlivé ocenenia. Tieto návrhy sme obdržali, na komisii bolo ich pomerne dosť. Aj s ohľadom na to, že v lani toto, toto ocenovanie neprebehlo, tak tých návrhov na ocenenie tento rok je trošku viac. Odporúčili sme pre mestské zastupiteľstvo a pána primátora na schválenie jednotlivé mená, či už na cenu mesta Krupina, takisto na cenu primátora mesta Krupina. Schválili sme, alebo teda odporučili sme, odporučili sme na schválenie takisto cenu mesta Krupina in memoriam a jedno udelenie čestného občianstva. Na rok si pripomenieme významné výročie 200 rokov od narodenia nášho rodáka Andreja Braxatorisa Sladkoviča. Aj bod týkajúci sa práve tohto velikána ste preberali. Pán doktor Lukáč už pripravuje viaceré uh, aktivity smerom k 200. výročiu narodenia Andrea Sladkoviča. Jedným je aj snaha o zakúpenie rodného domu Andrea Sladkoviča do, do majetku mesta. No a uh, ďalším takým aspektom, ktorý teda by mal predchádzať, je zakúpenie umeleckého diela, teda obrazu, originálneho obrazu Andrea Sladkoviča od akademické maliarky Katariny Vavrovej, ktorý, ktorý sme teda odporúčili Mestskému zastupiteľstvu schváliť finančné prostriedky na tento obraz. Zároveň, zároveň sme dali informáciu, že je tu možnosť aj z Fondu na podporu umenia získať prostriedky pomerne veľkej miere na tento obraz. Takže veríme, že budeme aj v tomto prípade úspešní a že mesto, mesto vlastne bude tento obraz potom v konečnom účtovaní stáť teda menší, menší obnos peňazí, ako, ako je tá celá suma. Posledným bodom vášho programu bolo rôzne. Tak v tomto bode pokračovali sme informáciou od pána Lukáča ohľadom krupinských pivníc. Vieme, že táto téma je už roky živá v našom meste a že stále rozprávame o tom, že krupinské pivnice a tieto priestory sú raritou, ktorá, ktorá je nevyužitá. Aj v týchto veciach robíme postupné kroky a jedným z ďalších krokov je dokončenie, dokončenie vlastne výskumu, 3D výskumu Krupinských pivníc pod Múzeum Andreja Sládkoviča, na ktoré sme momentálne vyčlenili, alebo teda odporúčili vyčlení Mestskému zastupiteľstvu 2000 eur, ktoré by mali ukončiť ďalšiu fázu prípravy a takto pomalými kročikmi e, sa snažíme smerovať k tomu, aby, aby krupinské pivnice naozaj mohli byť sprístupnené e, verejnosti, keďže momentálny stav, samozrejme aj statický a tak ďalej, e, nie sú z bezpečnostného hľadiska vyhovujúci a, a chceli by sme, aby v nejakom dohľadnom čase tieto pivnice boli, boli sprístupnené verejnosti. Tak posledný bod, ktorý sme sa ešte zaoberali, bol e, bod e, ktorý sa týkal redakčnej rady Krupinskej televízie. Už sme spomínali v predošlých reláciách, že bola zriadená, ktorý, kto je nimi členmi tejto, tejto komisie alebo tejto, tejto, redakčnej rady. No a Chcel by som informovať vlastne obyvateľov, že v dohľadnej dobe bude na stránke mesta a takisto na stránke, internetovej stránke Krupinskej televízie budú zverejnené, zverejnené mailové kontakty na členov redakčnej rady. Je to hlavne s takým úzusom, aby, aby ľudia mohli kontaktovať nás, členov redakčnej rady a vedeli informovať čo sa chystá, čo chystajú nejaké možno aj organizácie alebo jednotlivci do budúcna, aby sme mohli vedieť v reláciách aj aktuálne dopredu informovať obyvateľov, čo sa chystá a takisto, aby sme mali taký diapazon tých udalostí sprehľadnený a vedeli, kde výsť s kamerou a čo následne do tej relácie zverejniť.